poďte so mňou na takú večernú prechádzku. No, je 6 hodín. Tak je to už cca, že večer. Idem na ihrisko. Majú tam ačkari tréning. A idem tam za sestrou. Ona býva pri ihrisku. Asi sa pozrieme na tréning. A tuším, že sa aj otvára bufet. Takže tak. Tentokrát idem inou cestou. Neidem horom, ale idem dolom. Tento vlás na to si. Idem dolom, takže uvidíte iné prostredie. A dala som si zimnú čapicu a zimnú bundu, lebo viem, že keď zapadne slnko a proste bude tma, tak bude zimšie. A aj preto mám masné vlasy. Vidíte, idem dolom. Dneska som mala konečne voľno v škole, mali sme dekánske voľno a konečne celý deň som nič nerobila. Reálne som si dala úplne taký oddych. Ako robila som si ráno do školy nejaké veci, lebo som musela, ale inak som si dala oddych. Fakt, že oddych. Konečne som nešla do Nitry. Celý deň som bola iba doma a ležala som. Zajtra je už štvrtok, lebo teraz mi to prišlo tak rýchlejšie, keď som nebola dneska v škole. Nebola som dokonca aj na autoškole, mala som mať autoškolu, ale môžeme si 16 hodín, tuším, si môžeme spraviť online, čiže si to spravím online. Mne tento semester ide strašne rýchlo, máme toho strašne veľa na robote a v kuse si niečo robím do školy a ešte mám školu aj že pondelok, útorok, streda, štvrtok mám školu a niekedy mám aj piatok, že blokové prednášky od rána do 2:00. Teraz to mám tiež tento piatok, čiže mi to ide, že strašne rýchlo, lebo v kuse si píšem aj proste seminárky a riešim aj už bakalárku, lebo chcú od nás všetko možné a už by som sa za chvíľu mala začať aj učiť, lebo už nejaké testy píšeme koncom apríla. Strašne toho veľa máme, čiže aspoň mi to ide rýchlo. Aj keď ja nechcem, aby čas išiel rýchlo, lebo potom som staršia a neviem, ako to uteká. A potom mám depky, že už je proste rok 2026, what the fuck. Dobre, tam je bar, teraz starý bar, už tam není bar. Už máme v Čeladiciach iba krčmu a potom bufet na ihrisku, ale to sa otvára iba cez tréningy a cez zápasy. Tam bol veľkedy bar, veľkedy sme tam chodili na kofolu, potom sa to zatvorilo a všetko neotvorilo. Ako viete, aké je toto pre mňa úžasné, že proste strede týždňa môžem takto sa prichádzať po dedine, lebo keď som chodila na strednú do Bratislavy a bola som v kuse v Bratislave, tak tam to bolo hrozné. Neznášam mesto, som zistila. Už som za chvíľu na ihrisku. Musím napísať mojej sestre, že kde sú, či sú ešte doma alebo čo. Na konci tejto ulice je ihrisko. Dobre, už sú na ihrisku. Som ich volala. Čiže ideme rýchlo chôdza. Spálim kalórie viacej, lebo dneska som nebola ani v škole. Väčšinou, keď chodím do školy, tak vlastne mám plno krokov. Ale teraz som bola iba na bežecnom pase. Tak musím ešte nejaké kroky spraviť. Ešte si užívam toto počasie, lebo zajtra má pršať a má byť 9 stupňov. Má pršať potom v kuse. Každý druhý deň alebo každý deň. Neviem, či vidíte, tam už svieti znak, že Krušovice, čiže už tam je bufet. To sa uspíha. Sestra. Áno, sestra to je? No. Ale tiež taký. Je 8:45 a idem pišo domov. Zima na nohy. Už je 14:05, ešte sa musím usprchovať a do školy si niečo pozrieť.